spomíname a pripomíname si ústnym podaním históriu Mojšovej lúčky, chceme zachovať tak cenné pamätihodnosti svojim potomkom a celej širokej verejnosti. Nech hodnota vášho života a života vašich predkov spojená s týmto kútom sveta nezostane v zabudnutí na dne vodného diela, ale odkryje sa jeho neuveriteľná historická hodnota, ktorú je potrebné prezentovať a zachovať. Prvé všetky ženy, čo boli, neexistovali do porodnice. To rodili všetko doma. Za nás bolo 1., 3. a 5. To bolo posledný rok. Potom už piatáci nechodili. To bolo 45, tí boli poslední piatáci a potom sa už chodilo 1., 3. a 2., 4. Sa učilo aj ráno po obede. V Mojšovej Lúčke prebehlo takých humbukov, už sa budeme sťahovať 4, 5, plány boli, všetko bolo a vždy z toho zišlo. Nechceli dávať povolenie, no a to ľudia bývali. Práve to, že Lúčka Mojšova ostala malá, vymretá, všetko ostali starí ľudia. Tento Bulhár mal záhradky na Novej Žiline. Estakáda. Tam potom stavali mototechnu. To tam bolo také trste vysoké. A jemu dali náhradný pozemok na Hruščinom. Ja si ho odtiaľ pamätám. Podľa ústneho podania od tej pani Melovej bol 1910. A horelo to od Hanuliakov až po Reusovcov. Margo toho vodného diela treba povedať, že sme mali aj šťastie. Lebo keď sa robili priehrady, tí ľudia, tu máš peniaze do bytu. Áno. My sme boli možno prvý prípad, že nám dali domy. Melanka Grnová, tu som odrodila doma. To bol sa mi zdá prvý. Vlada Hlavku, Vlada Miľu. No, v podstate to išlo od toho, koľko si mali izieb, toľko ti dali. Niektorí obetovali garáž, aby mali izbu viac. To si len pamätám, že stále sľubovali, že nová Mojšova Lúčka bude tam mento, bude tam toto, aj tam Figaborová. A ja som bol tedy ako člen obecnej rady od roku 76 do 80. Bo som bol predseda SZM, tak ma ako zásvezákov dali do obecnej rady. A Slavo prišiel s tým, že 9 obcí ide pod mesto, a nám nezbýva nič iné, čo sa dá robiť, keď máme od roku 62 stavebnú uzáveru. Tak sme to potom odhlasovali, niekedy v oktobri, lebo kedy 79, a od 1.1.80 sme boli mestská a sme doteraz mestská obec.